Milí diváci, vítajte pri magazíne Central Life. Dnes sme si pre vás pripravili opäť zaujímavé témy, tak si ich vychutnajte. Ste alergik, bolia vás kĺby, mávate časté migrény, ekzémy a myslíte si, že klasická medicína si s vašim problémom nevie rady? Tak to ste na správnom mieste. V nasledujúcich minútach sa totiž budeme rozprávať o liečebnej metóde, ktorá sa volá riadená a kontrolovaná detoxikácia. Viac nám už o nej povie Alojzia Kováčová, ktorá sa jej venuje. Vítajte u nás v štúdiu. Ďakujem pekne. No a poďme rovno na začiatok. Ako ste sa vy dostali k tejto zaujímavej metóde? No, bola to dlhá cesta. Ako väčšina ľudí hovorí, že bol to osud. Ja si tiež myslím fakt, že to bol osud. V podstate mala som veľmi veľké zdravotné problémy. 10 rokov som chodila k urológovi, ktorý vlastne mi liečil moje obličky, močové cesty, lenže vždy, keď som k nemu prišla, samozrejme zaoberala som sa bylinami, šťavami, meditáciami, rôznymi inými ako alternatívnymi metódami. Vždy mi to pomohlo a vždy, keď som k nemu išla, tak videl, pani Kováčová, čo je vám? Však vy máte čistý moč. A ja hovorím, pán doktor, preboha, ja sa zblázním. Ja mám úzkosti, ja to už nezvládam. Proste ako, keď je problém s obličkami, tak veľmi to ide na psychiku. Áno. Je to veľký nepokoj. Takže hľadala som ďalej, áno, nemala som pomoc, takže predtým som mala ešte ekzémy, áno, mala som gynekologické problémy, akné, nádorové, dokonca v 33 rokoch som mala nádorové ochorenie, ktoré tiež vyplývalo z toho, že som sa veľmi trápila 3 mesiace nad niečím, nad čím som sa nemala trápiť. Vtedy ale ešte som si pomohla, neviem, či môžem menovať akou metódou. Je to vlastne Silvová metóda, kde som vlastne prvýkrát na vlastné oči videla, že mi zmizol ekzém z tváre. Keď som išla vlastne na túto Silvovú metódu, v Nitre, zhodou okolností som ju absolvovala, tak vlastne tá pani inžinierka, ktorá išla so mnou, sa ma pýta, že čo vám vlastne je? Vtedy sme si ešte ako vykali, ale potom už po Silvovej metóde nie. A ja hovorím, že nevidíte, že mám ekzém na tvári, lenže som ho mala zamejkapovaný. No a tak som prišla na Silvovú metódu. Prvých 6 hodín sme sa učili meditovať a dať sa do tzv. Hladiny alfa, kedy počet kmitočtov mozgu je 7 až 10 Hz a kedy sa telo úplne uvoľní a vlastne nastávajú tam samoliečiace schopnosti. Po 6 hodinách, nechcem to veľmi predĺžovať, som išla na obed aj s ňou a ona hovorí, počúvaj ma Lolika, veď ty nemáš už ekzém. Ja hovorím, prosím ťa, neblázni, kde po 6 hodinách by mi to zmizlo? No a skutočne ten ekzém mi zmizol. Takže vtedy som videla, že fakt, čo dokáže psychika a čo dokážu samoliečiace schopnosti organizmu. A vlastne v tejto metóde, o ktorej budeme teda hovoriť, sa to aj potvrdilo, že vždy, keď sú výsledky v tejto metóde, tak sú vtedy, keď doktor Jonáš spraví preparát, ktorý rieši hlavne psychické oblasti. Takže hľadala som, prišla som jednému klientovi, ešte som pracovala vtedy v inej oblasti. Aj keď som teda vyštudovala hygienu ako asistent hygienickej služby, odtedy sa zaoberám alternatívnymi medicínami, takisto ako aj homeopatiou, akupunktúrou, akupresorou a tak ďalej. No a on hovorí, vždy sme prešli v rozhovore, čo ma baví. Tak som hovorila bylinky a tak ďalej, sme všetko možné spomínali, šťavy odborne a tak ďalej. A on hovorí, že viete čo, ja mám sestru, ktorá pracuje v Poľsku a ona metódou doktora Jonáša rieči, nemôžeme povedať lieči, pretože podľa zákona to nemôžeme hovoriť, rieši svojich klientov. Tak ja som bola veľmi zvedavá, pretože v tej oblasti, v ktorej som pracovala, už som nemohla, bola som úplne psychicky na dne, mala som veľké depresie, úzkosti, bolesti, zápaly, proste problémy akéhokoľvek druhu. Tak som sa veľmi chcela zoznámiť s touto páňou. No, stretli sme sa v Zlatých Moravciach a prvé, čo som sa jej spýtala, pani doktorka, nie je to len biznis? A ona povedala, nie. Tak ja som sa rozhodla, že idem na taký prvý skúšobný seminár. No a tam som zistila teda, že ozaj to nie je len biznis. A po prvom preparáte, ktorý som vlastne užila, vybrala som si samozrejme moju psychiku. Ja skutočne na druhý deň som nepoznala tento stav byť v poriadku. Ja to vlastne až teraz odstupom času hodnotím, že v tej dobe som nebola v poriadku, ja som mala pocity pokoja, radosti, šťastia, takže vlastne takto to začalo. Začala som študovať, aj som vyštudovala teda túto metódu doktora Jonáša.
Tak poďme ju bližšie nejako ozrejmiť našim divákom, čo to vlastne znamená tá riadená a kontrolovaná detoxikácia. Riadená a kontrolovaná detoxikácia, totižto keď sa ma niekto spýta aj na ulici, že čo robím, tak veľmi nerada hovorím, že robím detoxikáciu, pretože skutočne sa to slovo absolútne zneužíva, lebo ľudia si pijú čaje, berú rôzne riasy, čo je super. Áno, pijú rôzne šťavy, čo tiež čistí, lieči, áno. Ale toto je detoxikácia, ktorá vlastne je kontrolovaná a riadená. To znamená, že keď klient ku mne príde, ja si vlastne, samozrejme, spravím s ním rozhovor, aby som vedela, či ten jeho problém je viac fyzický alebo psychický, a akým smerom sa mám uberať. A vlastne týmto prístrojom si zdiagnostikujem, prístrojom Salvia, si zdiagnostikujem testermi, ktorých mám asi 7 sád, áno, takýchto tu som len na ukážku zobrala 2 sady, si zdiagnostikujem jeho telo, jeho toxickú mapu, áno, čo vlastne spôsobuje jeho problém. Keď príde, teda po tomto prvom vyšetrení, mu nasadím prvú detoxikačnú kúru. Keď klient po 6 týždňoch príde na kontrolu, preto sa to volá kontrolovaná detoxikácia, tak si odkontrolujem, čo sa nám vyriešilo, koľko problémov z tých jeho problémov sme ukrojili. Áno? Preto sa to volá kontrolovaná riadená detoxikácia a preto ma aj baví tá metóda, že viem presne, čo idem robiť, čo idem riešiť, či som to vyriešila a keď som to nedoriešila, hľadám, čo ďalej musím riešiť. Pretože to telo je vlastne spojené. My riešime klienta celostne. To znamená, že vlastne pri tom úvodnom meraní vy zistíte, že teda to ľudské telo je asi veľmi zanesené. Ano. A predpokladám, že tá toxická mapa, to je také veľmi čierne pole asi. Ako potom vyberáte, ktorou časťou začať? Čo je také najdôležitejšie na prvý krok? No, do tohto prístroja sa vlastne kladú tieto okruhy. Toto sú nie preparáty, ale podobne vyzerajú preparáty, ktoré sú trošku väčšie, áno. A sú to vlastne, kedysi sme museli veľmi podrobne každý jeden toxín testovať. Teraz nám to doktor Jonáš veľmi uľahčil, pretože nám spravil tzv. Okruhy, kde vlastne najskôr si pozriem, či klient má v organizme infekčné ložiska, volá sa to Focus. Áno, pokiaľ budete mať záujem, vysvetlím vám, čo je infekčné ložisko, je to veľmi dôležité, pretože práve o tomto je tá metóda, áno. Čiže infekčné ložiska si zistím, či má. Potom, keď už vlastne zistujem, povedzme, že diagnózu u lekára, áno, ohľadom diagnózy, tak si pozerám, ktoré orgány, ktoré nervové systémy, alebo je vegetatívny a periférny nervový systém, či aj hormonálny systém obsahuje teda, či je zaťažený týmito ložiskami, áno. Takže v podstate zistím infekčné ložiská, potom si zistím, či anorganické záťaže, to sú ťažké kovy, chemické látky, radioaktívne látky, EEčka, lieky, drogy, áno, napríklad alkoholici, zbytky po alkohole, či zaťažujú jeho orgány, jeho mozog, áno, samozrejme. Pozrieme sa, či príčina jeho diagnózy je stres, áno, čiže vyslovene odstresovávame každé tkanivo, potom sa zistujeme, či vlastne je emócia, áno, usadená na orgánoch, presne vieme totižto, na ktorom orgáne je emócia, na ktorom je stres, alebo oboje. Áno, čiže to sa dá veľmi ľahko zistiť. Potom zistujeme, či jeho príčinou, napríklad keď má klient bolesti kĺbov, sú aj metabolické problémy. Veľakrát je tam kyselina močová, ktorú musím vyhodiť, ale nie len vyhodiť z organizmu, zdetoxikovať, ale musím ho aj opraviť a to sa opravuje cez pečeň, áno. Čiže metabolické problémy, ako sú tuky, cukry, bielkoviny, áno, takže všetky tieto problémy. O emocionálnej stránke sme hovorili, to je trošku iný tester. Potom zistujeme, či črevné toxíny zasahujú do danej diagnózy, áno. Či má klient chronický problém, ak má chronický problém, aký chronický problém, to znamená, viem presne vytestovať, príklad borelia, býva po väčšine prípadov veľmi chronický problém, herpetické vírusy, chlamídie, áno, HPV vírus, presne vieme vytestovať, áno, a prečo ho má, áno, väčšinou je vždy na vine opuzdrená emócia. Určite asi veľa televíznym divákom nebude známe, že čo je to opuzdrená emócia. Ak budete mať záujem, tak môžeme sa k tomu dostať. A takisto ešte, či sú na vine organické toxíny. Áno. Čiže v podstate, ja keď testujem, napríklad klient má alergie, poviem taký všeobecný prípad, ktorý
má témer 90% ľudí má alergie, aj tí, ktorí vlastne o tom nevedia. Áno, dám do prístroja alergiu, áno, tu je napríklad 2 v testeri, alergiu a ukáže mi, že má alergiu tak, že vlastne poklesne ručička pod 80. 80 je hodnota, kedy klient má s danou diagnózou, je to v poriadku, áno. A teraz idem testovať alergia a prikladám, ktorý okruh je v neporiadku. A potom už rozoberám jednotlivé okruhy. Keď sú tam ložiská, zistujem, že pri alergii musím vyčistiť pečeň, tá je založiskovaná, prednú časť mozgu, áno, tam sú ložiská. A presne viem, čo spôsobuje alergiu, čiže zistujem, či sú tam emócie gliadín, to je pšeničný lepok, áno, ťažké kovy. A kvôli týmto problémom, kvôli ktorým má alergiu, vyčistíme prednú časť mozgu, vyčistíme pečeň a je po alergii. Väčšinou klienti prídu a začnú mi vykladať, že pani Kovačová, ja som alergický na toto. Pán klient, nemá zmysel hovoriť na čo. My zistíme prečo a potom nebudeme musieť hovoriť, že na čo ste alergickí. To znamená, že vy asi nie tak ako klasická medicína liečite dôsledok, ale snažíte sa vypatrať tú príčinu a opraviť ju. Áno, áno. Vlastne prídu ku mne klienti, ktorí si vlastne nevedia dať s chronickými problémami rady, dlhotrvajúcimi. Veľakrát tomu aj neveria. A absolútne to chápem, lebo je už toľko metód na svete, že je to skutočne, v nich je veľmi ťažké orientovať sa. Klasická medicína nevie ani zistiť príčinu, áno, a nevie to ani poriešiť, ale nemôžeme ju nejako zavrhovať, pretože skutočne, pokiaľ by bola na úrovni, klasická medicína je tu veľmi potrebná. Pretože akutné problémy, príklad je úraz, akutne niekto... vysoký tlak má odpadne, treba tam riešiť rýchlu pomoc, infarkt, takže jednoducho je tu potrebná, áno. Ale bohužiaľ, nechcem o tom hovoriť teraz, je to veľmi ťažké o tom hovoriť. Áno, uzavrime to tak, že z dlhodobého hľadiska je asi dobré, že existujú aj nejaké alternatívne formy. Ano. Napríklad aj táto riadená a kontrolovaná detoxikácia. Zaujali ma tie emócie. Poďme aspoň v skratke povedať, ako je dôležité ich mať pod kontrolou. No, veľakrát náš pán doktor Jonáš hovorí, že veľakrát klient hovorí, že idem na sebe pracovať. A on hovorí, je to veľmi ťažké. Skutočne je to veľmi ťažké na sebe pracovať, pretože ten človek, a ja to teraz vidím, že keď príde klient a je zaťažený emočne, že má v mozgu, na orgánoch emócie, a nie len jeho emócie, počas života, ktoré si získal, ale aj emócie dopredu, 4 generácie. Minimálne tam vidíme tieto emočné bloky, áno, sebedeštrukčné programy a opuzdrenú emóciu. Myslím si, že stojí za to, aby som povedala, čo je to opuzdrená emócia, lebo pokiaľ túto opuzdrenú emóciu nedostanem z organizmu, nevyriešim určite zdravotný problém klienta. Áno, síce keď my ten preparát dáme klientovi, on absolútne nelieči, on nám len umožní, odblokuje organizmus, áno, ako by sa uvoľnil a vlastne my potom môžeme dávať preparáty, ktoré je potrebné. Tá opuzdrená emócia znamená to, že napríklad, vysvetlím to na takom príklade, ako nám to doktor Jonáš vysvetloval, je to veľmi ľahko pochopiteľné, poznal osobu, ktorá bola znásilnená. Áno, povedzme, že 4 generácie dozadu, nejaká babička. Tí ľudia, ktorí s ňou žili v tom období, o tom vedeli. Jej deti o tom ešte vedeli, jej vnúčence už len niektoré vedeli a pravnúčence už zrejme nevedeli o tom. A tieto pravnúčence trpia určitými ochoreniami, ktorými ani nevedia prečo sú v nich a spôsobuje to táto opuzdrená emócia, ktorá vlastne nedovolí, aby tie toxíny aj u nás pri detoxikácii vyšli von. Je to neskutočný posun v tejto metóde, vidíme to teraz. Úžasné. Ako dlho trvá taká jedna liečba? Dá sa to nejako? Je to diskutabilné. Keď klient príde, niektorí pocítia hneď po 6 týždňoch akoby výsledok, ale u mňa je ešte témer dokopy nič nevyriešené, ale ja si to teda viem odkontrolovať a keďže majú výsledok, pokračujú ďalej, ale u niektorých v podstate ten dobrý pocit, že teda nie sú chorí, príde po 3 mesiacoch, po pol roku, u niekoho aj po roku. Ako treba vydržať, skutočne tam je veľmi dôležité, aby klient bol trpezlivý. Bez trpezlivosti to absolútne nejde u nás. A asi ešte, aby aj veril. Presne tak. Viera a trpezlivosť. Pani Kovačová, ešte na záver by ma zaujímalo, viete vyliečiť všetko? Takto by som povedala. Pýtali ste sa vyliečiť? Áno. No. Takže opäť sa musím... Opraviť. Áno, opraviť, že v podstate
Ja poviem takto, poviem to takticky a aj pravdivo. Vieme vyriešiť klienta do čo najlepšieho stavu, že viac sa už nedá, pretože žiadna iná metóda nedisponuje tým, že vedia riešiť problematiku infekčných ložisk a chronických infekcií. Áno, sú niektoré firmy úspešné, že rýchlo potlačia, super, veľmi som rada, že sú tu, veľakrát aj ja pošlem na také akutné, aby necítil ten klient taký problém, ale čo sa týka vyriešenia, dá sa, som presvedčená, že len u nás. Pretože si s tým vystačím. Áno, každý klient, ktorý vydrží, je doriešený. Tak ja ešte na záver poviem, že ak by sme navnadili nejakých našich divákov a chceli by získať ešte viac informácií, pretože ten čas je žiaľ Bohu nemilosrdný, tak viac informácií na detoxikaciaorganizmu.sk. Prípadne vaše terapeutické centrum nájdu v Zlatých Moravciach na ulici 1. maja 22, ak sa nemýlim. Je to tak? No a toto bola Alojzia Kováčová a my už o pár chvíľ privítame v štúdiu aj živý dôkaz toho, že táto metóda riadenej a kontrolovanej detoxikácie skutočne funguje. Hovorí sa, že je lepšie raz vidieť ako 100-krát počuť a tak už v tomto momente vítam v našom štúdiu dôkazy o tom, že riadená a kontrolovaná detoxikácia skutočne funguje. Sedí tu s nami pán Pavol Kozlík a pani Helena Gáliková. Vítajte u nás v štúdiu. No a mali by ste teda povedať asi, že riadená a kontrolovaná detoxikácia funguje, tak ako som to uviedla ja na úvod, ale začnem s otázkou, ako ste sa dozvedeli o tejto metóde, pani Gáliková? Tak pani Kováčová je mi teda aj taká príbuzná, bližšia príbuzná, ale nebolo to o tom, bola to úplná náhoda. Stretli sme sa v meste a mala som obrovské problémy zdravotné. A ona sa ma tak spýtala, že teda, či lekárska medicína je na to krátka, keď proste sa stále takto sťažujem. A hovorila, by som vyskúšala teda ku nej prísť. Tak som to vyskúšala a môžem potvrdiť, že naozaj to veľmi dobre funguje. Nemusíme rozoberať nejako detailne vaše zdravotné problémy, ale pani Gáliková povedala, že potvrdzuje, že to funguje. Pán Kozlík, vy ako spomínate na riadenú a kontrolovanú detoxikáciu? Ja som to mal prikázané. Mojou paňou povedala, že tam jednoducho ísť musím, pretože v tej dobe som už chodil o palici. Kríže ma boleli, ľadviny ma boleli, mal som zvýšený krvný tlak, kadejaké množstvo všelijakých stareckých chorôb a išlo nám to na nervy. Ja som najprv nechcel. Ten pocit, že by som sa mal zveriť nejakej čarodejke, ma troška znervozňoval, ale potom som zistil, že pani Kováčová nevyzerá na čarodejku, nemá bradavicu na nose napríklad, ani kocúra na ramene. Takže som sa na to dal. Pre mňa takým meritkom sú schody k piaristickému kostolu. Ja som na 4-krát ich absolvoval, vždy som musel oddychovať, dnes ich vybehnem bez problémov. Takže toto je výsledok jej liečby. A teda musím potvrdiť slova pána Kozlíka, pretože prišiel bez palice. A na to, že máte v novembri 80 rokov, tak podľa mňa táto metóda vám celkom pomohla aj v rámci hlavy, lebo vy tu vtipkujete s nami. Ste úplne ako mladík. No už mi nič iné neostáva, len vtipkovať. Pani Gáliková, predsa len ako dlho vlastne už poznáte riadenú a kontrolovanú detoxikáciu? Ste pravidelnou klientkou pani Kováčovej? Viete čo, ak sa to tak dá povedať, tak áno, pravidelnou. Poznám ju asi tak približne 5 rokov, 4-5 rokov a skutočne liečíme sa vlastne touto metódou celá rodina. Nie len teda ja, ale aj manžel, ktorý mal tiež obrovské zdravotné problémy, takisto synček 6-ročný, ktorý tiež sa nemohol vyhrabať, viete, ako je to deti škôlke, infekcie a skutočne fungujeme naozaj veľmi dobre, čo sa teda tohto týka. Pán Kozlík povedal, že on mal také obavy, nechcel tam ani ísť na tú prvú návštevu. Vy ste išli tak s takou radosťou? Brali ste to ako, že toto je posledná šanca, že mi bude lepšie?
Viete čo, tiež som nevúpla do toho veľmi rýchlo, pretože tiež som mala trošku obavy, viete, dnes ten svet funguje spôsobom, teda takým, ako funguje a naozaj som sa tiež trošku obávala, aby to bolo teda správne, tak som si to trošku aj na internete pozrela, aj som si nejaké informácie pozbierala a nakoľko teda pani Kovačovú poznám dá sa povedať, od dieťaťa, tak od detstva, tak som si myslela, že snad teda by sa nezaobrala vecami, ktoré by neboli dobré, no. Takže proste nevhúpla som do toho tak, že hneď idem, ale som si to nechala teda nejako v hlave rozležať a zistila som, že je to alternatívna medicína, čo je veľmi dôležité, že vlastne tam nepoužíva žiadne nejaké čáry máry, takže to ma oslovilo. A hlavne nedopojete sa žiadnou chémiou, ale áno, idete presne tak. V rámci nejakých prírodných vecí. Pán Kozlík už povedal, že meritkom úspechu sú schody k piaristickému kostolu, ktoré on už vybehne teraz. Čo pre vás bolo takéto znamenie, že áno, funguje to, je to dobré? Trošku vo vyššom veku som rodila a o 2 roky po pôrode sa mi dostavili obrovské problémy, už také, že som fakt nevládala ani z postele zísť, doslova do písmena, mi manžel musel pomáhať. A keď teda som naštila pani Kovačovú po 2 kúrach, bolo všetko preč. Naozaj to bolo pre mňa absolútne meritko toho, že môžem tomu dôverovať a že to naozaj funguje. A presne ako ste povedali, je veľmi dôležité pre mňa to, že to nemá vedľajšie účinky. Čiže keby zrovna ten prípravok nebol, povedzme, vhodný priamo, ale nemáte žiadny vedľajší účinok z neho, ani proste nič nepokazí, lebo dnes bohužiaľ veľakrát sa stáva, že sa aj pokazí tým, že sa lieky dajú, tak sa veľa vecí aj pokazí. Takže to je pre mňa tiež veľmi, veľmi dôležité. Perfektne. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli a podelili sa s nami o vaše skúsenosti s riadenou a kontrolovanou detoxikáciou a držím palce, teda nech tie schody ďalej takto dobre zvládate. Ďakujem. A pani Galikova, nech sa vám tiež darí aj celej rodinke. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme. Dnes sme si pre vás pripravili aj pár pozvánok na zaujímavé podujatia v Nitre. Tu sú 8. októbra sa v Krajskej knižnici Karola Kmeďka uskutoční prezentácia tvorby spisovateľa Alfonza Bednára. Od 10. hodiny sa môžete zoznámiť bližšie s jeho tvorbou pri príležitosti z tého výročia jeho narodenia. Podujatie sa koná v rámci mesiaca úcty k starším. Rovnako 8. októbra o 17. hodine sa v Nitrianskej galérii uskutoční vernisáž výstavy Ľudovít Jelenák Slovenský bárd temnosvitu. Výstava diel tohto akademického maliara potrvá do 2. novembra. O deň neskôr, teda 9. októbra, sa v Krajskom osvetovom stredisku v Nitre od 4:30 bude besedovať na tému umenie Severnej a Strednej Ameriky. To všetko v otvorenom klube pre priateľov výtvarného umenia. Od zdravotných problémov a ich nápravy sa teraz presunieme ku skautingu. O tom, ako sa darí skautom v Nitre, sa porozprávame s Dominikou Nosálovou a Adriánom Gálom. Vítajte u nás v štúdiu. Ahoj. Ahoj. Som rada, že tu máme skautov a poďme teda úplne nejak takže na začiatok. Ako dlho sú už skauti v Nitre? Ako dlho tu pôsobia? Asi 20 rokov je tu náš zbor v Nitre a odtedy sa to vlastne tak ťahá. Kedy si tu boli 4 zbory, ale dnes sme tu len 2, bohužiaľ. 2. Čo sa stalo? Prestal byť záujem o skauting, alebo ľudia majú teda už aj viac iných príležitostí na trávanie voľného času? Myslím, že obidve možnosti sú správne. Málo detí, si myslím. Hej, málo detí. A menší dospeláci. záujem o ten scouting je už teraz v tejto dobe. Tak my to teraz napravíme. Kto všetko môže byť skautom? Všetci. Každý. Každý. Úplne každý. Každá veková kategória je u nás. Ale nejako sa to potom v rámci toho skautingu delí, lebo keď tak na vás pozerám a som teda like a netuším, čo všetko znamenajú tie veci, čo máte na sebe, ale Dominika má úplne inú šatku, Adrián má inú šatku, takže sú aj tie vekové kategórie možno v rámci skautingu rozdelené potom nejako? Áno, máme 3 vekové, no vlastne 4 vekové kategórie. Tá prvá sú vlastne vlčatá, to je do takých 10 rokov, potom sú skauti, to je od 11 do takých 15 a potom sú rovery. Každý z nás dostávame aj iné časopisy. A tá 4. kategória, ktoré sme nespomínali, tak to sú old scouti. To už sú Takí tí vyslúžili. Áno, tí už čo tak nefungujú, ale sem tam pomôžu. Taký. Dobre, ale zase o takých sa učíte, ne? Vy mladí. Áno, samozrejme. Určite. Dokonca náš vodca zboru je Old Scout. Old Scout a Adrián mi prezradil, ešte než sme začali nakrúcať, že už má vyše 80 rokov? Áno, vyše 87 rokov, ale stále funguje a stále nám dáva inšpiráciu a skúsenosti, ktoré využívame. Je to perfektné.
prečo ste sa vy stali skautami? Čo vás k tomu viedlo? Čo bol ten impuls? Kto vás k tomu doviedol? No, tak. Ja som prišiel skautingu vlastne tak, že som bol piatak na základnej škole a ako to tak býva, tak chodia skauti, hlavne tí starší na základné školy a ponúkajú vlastne túto možnosť deťom sa pridať ku skautingu tým, že robia na telesnej výchove program namiesto obyčajného vyučovania a behania na telesnej škole a podobne. A ten atraktívny program ich tak nabudí k tomu a vlastne im umožní, že aby prišli, dohodnú si termín a prídu na dané stretnutie a miesto a tam vlastne môžu pokračovať ďalej v tomto. Ja som sa tomu tak dostal. Dominika, ty si ako začala? Mňa tam zobrala sestra, ale to bolo predtým do iného zboru. Tam som chodevala vlastne od svojich takých 10 rokov do svojej 17. Potom som bohužiaľ prestala skautovať, ale teraz som sa vrátila, lebo som dala svojho brata na skauting a požiadali ma o pomoc, tak som rada túto pomoc zobrala. Jasné, a pomáha, že je to úplne skvelé. Čo vám ten skauting dáva? Lebo pre mňa ako lajka, keď sa povie scout, tak si predstavím ľudí, ktorí sú v prírode. Veľa času tam trávia. Tak je to práve ten pobyt v prírode? No, není to len to. Je to vlastne aj ten dobrý pocit. Napríklad u nás je to, že pracujeme s deťmi a máme ten dobrý pocit z toho, keď spravíme super program a tie decká sú vďačné a podobne. A neviem, je to taký vnútorný pocit, taký iný, ako z nejakých tých materiálnych vecí a podobne. A strašne veľa kamarátov po iných mestách, obciach. My sme vlastne roztrúsení po celom svete, po celom Slovensku, takže teraz sme momentálne dosť nadviazali kontakt s Banskobystrickými vodnými skautmi, tak je to také pevné priateľské puto. Takže budete možno robiť aj nejaké výmenné tábory, že oni prídu ku nám, vy tam? Môže byť. Už sme aj veľakrát boli pozvaní na veľa akcií, aj oni boli pozvaní na tú naše Nitrianske skautské dni. No a čo najviac teda robíte, alebo čo všetko robíte? Lebo ja mám taký pocit, že tá vaša činnosť je spojená aj s tými rôznymi nášivkami, ktoré máte na vašich košeliach. Tak poďme sa tomu povenovať. Musíte spĺňať nejaké úlohy, aby ste sa posunuli možno v tej hierarchii toho skautingu. Ako to funguje? Ono to je tak, že základné členenie je vlastne aj tým vekom, ale potom je to vlastne aj tým, že odborky a vlastne tie nášivky a výzvy sú osobné napredovanie toho člena skautingu a ten si dobrovoľne ich môže plniť. A my im to vlastne pomáhame s tým a umožňujeme toto osobné napredovanie. To znamená, že ja sa rozhodnem, že chcela by som mať nášivku s knihou, pretože som študovala na knihovníckej škole. A čo teda budem? No toto je práve, že nášivka kronikára, kde by si viedla fotografie a rôzne články o tom, aké akcie si absolvovala celá tvoja družina. Družina je vlastne zoskupené takých 6 detí, ktoré by si viedla ako rowerke. Jasné. A ja by som to celé teda mapovala a archivovala. Áno. Je to vlastne, každá odborka je vlastne prispôsobenie niekomu, kto sa chce v niečom rozvíjať. Napríklad niekto má rád záchranárstvo a prvú pomoc, tak si spraví túto odborku a v nej sú rozčlenené určité sekcie a musí ich splniť a potom túto odborku dostane. Takže pre každého je tam vlastne niečo, z každého ročka tam je. No a sú rozdelené na vlastne 2 stupne, toto je zelená, taká ľahšia a potom máme s červeným okrajom, to by znamenalo, že už je vlastne v tom obore trošku profesionálnejší. No a vidím na Adrianovom rukáve červený okraj okolo stromu, tak čo toto prosím znamená? Toto není odborka, toto je výzva a nie je to rozčlenené, či ľahšia alebo ťažšia, ale je to vlastne 24 hodín na strome, takže som musel vlastne vydržať tých 24 hodín tam. Bez pomoci? Sám? Bez pomoci, sám a nemohol som zliesť. A musel si tam urobiť nejaký bivák, alebo len tak si sedel na konári a bolo ti dobre? No spravil som si pavučiu sieť z lana a vlastne tam som prebýval tých 24 hodín a všetky potreby, aj všetko náležité s tým som musel plniť na strome. Áno. A je tam nejaká kontrola, Dominika? Lebo vieš, ľudia sú vynaliezaví a možno sa nájdú aj medzi skautami takí, ktorí by si chceli zľahčiť tie úlohy. Tak ako napríklad Adriana ste pri tejto úlohe skontrolovali? Ja som pritom nebola na tom tábore, kde on túto výzvu vykonával, ale... Je to tak, že tí starší skauti dohliadajú na tých mladších pri plnení týchto odboriek a víziev, takže a pomáhajú s tým. Bola táto výzva pre teba taká tá najnáročnejšia alebo najväčšia zatiaľ? Myslím, že ani nie, už boli aj väčšie.
Pre mňa súvisí skôr také organizovanie väčších akcií a podobne. Toto sú skôr len také moje osobné, že také, ale z osobných to môže byť taká celkom veľká. Tak akciám sa ešte dostaneme, ale spýtam sa rovnakú otázku aj Dominika teba. Pre teba čo bolo také najväčšie zatiaľ v skautingu? Čo si musela splniť, alebo nie, že musela, čo si chcela splniť? A splnila Čo si? som chcela? Práve, že vedenie družiny. Ja mám vlastné tie vlčatá. To sú deti do tých 11 rokov. Ale najviac mi dáva, myslím, že to organizovanie a tie zážitky, že keď niekam idem, tak spoznám ľudí s takými istými záujmami. A myslím, že sme dosiahli dosť, že sme zrenovovali chatu a postavili sme si vlastnú loď. Vlastnú loď? Hej. Tak toto vysvetlíte. Kam sa na nej plavíte? No, boli sme zatiaľ na Oravskej priehrade, bohužiaľ nie všetci, iba 2 od nás. To vlastne urobili Banskobystričania túto akciu, ale snažíme sa nájsť ľudí, čo by nám vedeli dopravovať túto loďku a chceli by sme ísť na Kráľovu, čo je vodné dielo. Úžasné. No ale ja som predsa len ešte myslela, že či sa Dominika nepochváli, že nejakou návšivkou. Ja sa bohužiaľ nepochválim žiadnou odborkou, lebo ja keď som chodila ako malá na scouting, tak to nebolo až také to gro skautské, čo by sa tam vykonávalo. A teraz, keď som už staršia, tak väčšinou si robia tie moje deti. Takže ty Už ich tak odborky. vedieš k tomu, aby mali veľa nášiviek na košeliach. Áno. Je to úžasné. Už sme spomenuli loď a teda spomenuli ste aj to organizovanie akcií a nedávno v Nitre teda prebiehali nitrianske skautské dny, tak čo sa na nich všetko dialo? Bolo to možno aj pri tej príležitosti toho 20. výročia skautingu v Nitre? No, skôr to bolo vlastne ten zámer vlastne spojiť zase tie staré priateľstvá v oblasti a medzi skautskými zbormi a tak. Takže bola to príležitosť, kedy sa môžu títo skauti medzi sebou stretnúť, porozprávať, zažiť nejakú spoločnú akciu a zažiť nové dobrodružstvo. A Ono to bolo, kedysi to bolo zaužívané, že každý rok sa robili tieto nitrianske skautské dni, ale už to niekoľko rokov nikto sa toho nechytil. Tak prišiel toto myšlenkou práve túto Drino a sme sa toho chytili, že bolo by to krásne urobiť. Čakali sme síce vyššiu účasť, ale dúfam, že o rok. Jasné. Čo bolo najťažšie pri organizácii? Dať dokopy tých ľudí, zohnať možno kontakty, presvedčiť ich, aby prišli? No, skôr bolo to ten program vlastne, ten ťahák, vlastne ten program, čo sa tam vykonával, tak to bolo vlastne také najťažšie zorganizovať aj vlastne po tej stránke aj finančnej, to zatiahnuť a podobne, aby sme vlastne nevyšli v mínuse. Lebo tie financie v týchto neziskových organizáciách sú tiež také dôležité, takže snažíme sa. No a čo všetko bolo v tom programe? Chodíme okolo, tak sa pochválte, čo všetko sa tam dialo? Tak hlavným tým programom bolo vlastne skautský pretek, ktorý bol určený pre vekovú kategóriu tie vlčatá a skauti. A na ňom si zmerali sily rôznych disciplín ako skautská prax, logické myslenie, nejaká tá všeobecná inteligencia a podobne. Takže toto keď zvládli, tak dostali nejaké tie vecné ceny, diplomy. Odznačiky. Aj tu máme odznačík, Aha, jasné. ktorý sme si dali vyhotoviť pri tejto príležitosti. Chceli sme našivku, ale sme to nestihli. A samozrejme aj pre starších, potom tam bol program, bol tam nejaký kvíz a vlastne bolo to také priateľské stretnutie. Takže ste sa snažili, aby tí skauti na jednom mieste si prišli na svoje všetci, Áno, aj všetci, mladí, aj starí. Všetci, áno. To je úžasné. Ešte k tým odznačikom. Vy tam máte také labky, alebo čo to je to strieborné, Adrián? To sú lipové odznačity To sú lipové listy? a vlastne znázorňujú, že koľko som vlastne v tom skautingu. Tento streborný jediný je, že 5 rokov, takže Adrián už má, že 10. Takže ty už si taký starý harcovník No, v rámci skautingu. bohužiaľ. Zase by som sa vrátil k tým deťom a zažíval ten program. To je strašne super. Ale organizovanie má niečo do seba. Určite vás to pripravuje možno na veci do budúcnosti, ktorým sa budete venovať. Mimo skautingu, tak som to myslela. Vlastné deti. Aj vlastné deti, jasné. Čomu sa venujete počas roka? Ako to prebieha? Máte nejaké stretnutia pravidelné? Áno. Sú tam družinovky, deti majú väčšinou družinovky, my ako ich hradcovia, tak sa ich samozrejme tiež zúčastňujeme a robíme s nimi rôzne hry, učíme ich tú prax. Máme tábory letné, ktoré trvajú 16 dní. Stanové, takže to je super zážitok pre deti, takáto akcia. Je to pre nich taký detox. No určite. 16 dní byť v stane a potom prísť zase do toho mesta, normálneho jasné. sveta. A ja mám dokonca jedno moje vlča, ono prišlo domov a ešte, že celý týždeň spalo z pacaku doma. Že sa mu nechcelo v posteli, že mu to chýbalo. A tak... Ja som myslela, že mu postavili stan pred bytovkou niekde, vieš, aby sa asi len aklimatizoval. báli, lebo naše tábory sú väčšinou strážené, takže není žiadny problém. Koľko vlastne vás, teda tých starších, sa potom
stará o tie deti v tom tábore? Lebo to musí byť tiež dosť náročné. Koľko nás bolo starších? Asi 10 takých aktívnejších, ktoré... A celková účasť na tábore bola asi 50 ľudí. Lebo 16 dní to je dosť dlho. Aby Ale ale napríklad to boli zážitok. dobrý program. Ale napríklad tie vlčatá, čo sú tie najmenšie, tak oni tam bývajú len na týždeň. Jasné. No dobre, tak to sú tábory a teda tie pravidelné stretnutia sa kde vlastne organizujú? Keby niekto chcel teraz, čo nás pozerá, buď svoje dieťa priviesť ku skautingu, alebo by aj starší a chcel by byť skautom, tak kam by mal ten človek prísť? Kde vás nájde v Nitre teda? Na Hórke 30. Na Hórke 30 je to vlastne to Centrum pre mládež IMKA a tam každú stredu o 4:00 máva jedna družinovky a tam môže prísť a kľudne s nimi zahrať hry, zažiť ten program a potom sa rozhodnúť, či chce ďalej pokračovať alebo tak. Aj stredu, aj vo štvrtok sme tam. Vždy o 4:00. My sme vlastne na úvod povedali, že skautom môže byť každý, ale čo by teda takému skautovi alebo záujemcovi o skauting nemalo chýbať? To nadšenie z prírody, podľa mňa by to nemal byť niekto taký, že napríklad poviem o ženách, že také, že čo ľúbia chodiť na popedku. Takže nechcú sa vzdať toho domova pekného. A možno by to nemal byť človek, ktorý presedí pol dňa za počítačom, alebo chodí s tabletom. Ale to môže. Áno? No my máme aj takých. Wi-Fi? Nie, ale my sa práve že snažíme takýchto ľudí trošku dokopať do toho, aby boli takí viac spoločenskí, aby si užívali tú prírodu, aby sa dozvedeli aj niečo o tom, ako prežiť. Áno, aby sa vrátil zase k tým základným hodnotám života, že nie je to všetko o tom internete a vlastne Facebooku. Jasné, sociálne siete. Áno. Hej. Dobre, že Dominika spomenula to slovné spojenie ako prežiť, lebo Adrián mi zase predtým, než sme začali nakrúcať, povedal, že jeden veľmi významný človek, ktorého podľa mňa každý televízny divák pozná, je takisto scout. Tak prezrať to. Ešte raz takto. Jaj? No kto je tým najznámejším scoutom na svete? Bear Grylls. No ale to som ja napríklad vôbec netušila, vy ste to vedeli. On je práve, že najvyšší v Anglicku. Áno, on je náčelníkom. No a je to možno táto osoba, Bear, je pre vás takým vzorom? Nie. Pre baby asi nie, ale napríklad, čo sú u nás chalani, takí 14-roční, tak pre nich to je veľkým vzorom a už nosia ten nože jeho značkové Bear Grylls a snažia sa v tej divočine tie techniky zaužívať si a podobne, takže to sledujú a potom, keď ideme niekde na víkendovku na chatu, tak tam si to skúšajú a podobne, že je to pre nich takým vzorom. Akože ja som nechcel povedať, že není náš vzorom, je náš vzorom, ale máme jeden vyšší vzor a to je vlastne náš zakladateľ. To je Lord Baden-Powell. Podľa neho sa riadíme, on aj napísal knihu, aj vlastne založil celkovo scouting, takže to je, myslím si, že náš najvyšší. Áno, najvyšší, ale toto je tiež pre nich taký menší vzor. Jasne, niekedy treba nájsť aj taký vzor v rámci toho showbiznisu, ktorý teda to má na všetko na správnom mieste, aby tak presne motivoval tie masy. No. I keď neviem, či scouting je zrovna, či chce byť masovou záležitosťou. No, chce. Sme práve, že strašne veľa rozšírených v každom štáte, okrem 6, tuším, že? Jasné. Ale myslela som to v tom zmysle, že asi to nemá byť nejaký trend, ale že skôr, aby sa scoutmi stali fakt tí ľudia, ktorí uznávajú aj nejaké tie hodnoty. Áno, vlastne ide o tú myšlienku. Ide o to. Presne tak. A ten zakladateľ, teda ten váš najvyšší, urobil aj nejaké také, ja neviem, že 10 treba scoutingu, ktoré treba dodržiavať? Skautský zákon. A čo je z toho zákona pre vás také top? Všetko. Ja si myslím, že každý jeden bod je strašne dôležitý a síce väčšinou sa hovorí, že najdôležitejší je úplne prvý a to je, že na skautovú časť sa dá spoľahnúť. Ale sú tam aj ostatné body, ktoré sú napríklad, že sme ochrancovia prírody, sme priateľskí a sme si vlastne bratia, sme čistí... Sme hospodárni napríklad. Sme čistí v myšlienkach, slova a skutkoch. Sme poslušní voči rodičom, predstaveným a vodcom. Proste áno, je tam toho to je strašne veľa toho a to sa snažíme vlastne dodržiavať a viesť deti k tomu. Je úžasné, že to odovzdávate presne hlavne tej mladej generácii a je úplne úžasné, že ste takí zanietení pre to, čo robíte a to ste mladí ľudia, takže klobúk dolu pred vami. Ja som veľmi rada, že ste prišli, že sme sa mohli porozprávať o skautingu v Nitre. Držím palce. Nech sa vám teda darí všetko, čo si zaumienite vymýšľať aj s vlčatami a proste ešte s tými malými skautíkmi. No nech sa darí a keď budete mať zase niečo nové, tak určite vás radi privítame u nás v štúdiu. Budeme my radi. Ďakujeme.
To už bola na dnes posledná informácia z magazínu Central Live. Ďakujem vám za priazeň a teším sa, dovidenia na budúce.